tak trvám na tom, že nesplňa tie podmienky. Čo si ty namatovaný, však ja mám dve školy, more. Ja mám pomoc na autoškolu, tretiu tanečnú si robím teraz. Čo ja som vzdelaný človek, čo mne to rozladilo celú rovnováhu statickú, more, čo ja mám energiu, víš, čo je to teraz doma? Čo mne kapu zvieratá, čo mne škreček v noci chytil záchvat nejaký, som ho musel zohrať, zobrať som mu musel k vegetariánovi, more. Vegetarián si vypýtal 150 eur za škrečka. More, a povedal mi, že má retardáciu černého koňa, víš čo, ten škreček má z vašeho bulváru?